on balok na balok mobile došiel. A neviem, prečo ten kokot išiel tam. Prečo nezastal tu, až by sme ešte spolu do fitka. Prečo taký debil. Nie, on si ide ďalej do fitka. Dobre. Som presne hovoril, že kam išiel. Že, kde? Chápeš, vedľa mňa je miesto a on si ide proste tam. Vysvetlím jednu vec. Prečo si zastal o kilometr ďalej? Tá logika, to by som chcel vedieť. Aha. A tak vítam ťa v tropickej oblasti Rimavská Sobota. Ja vítam vo... David Balog, bench press. To sa nehovorí, už sme si to hovorili v minulom videu. Ja pozeraš moje videá, tak sa hanbi. Musím si ich pozrieť. Aha. Ty had. Hnusák. Uvidíme, či dneska budeš takto, na lavičke. Čo to máš v ruke? A to môžeš pred súťažou inak? No akože... Lebo s výtargom neviem, či môžeš. Je to veľmi silné, ale ešte môžem, no. No tak som ťa chcel predstaviť ľuďom, ktorí ťa nepoznajú, tak... I'll be crying if I look like that too, bro. That's fucked up what they be doing to y'all. I ain't even gonna hold you, bro. I'll be saying that's fucked up, like, bro. You probably had the full wash and... David, som to. No hej, to som ja. Kebyže neviete. Tak ešte pred tréningom rýchlo sa napni už. Ja? Hej. Akože povedz mi, kde sa... Viem, že máš štora, ale doniesol som ti, mám tu ešte zvyšok tohto, toto môžeš. Ty kak sa... Tak som to, šedrý, čo? To by bude... A inak ešte mám, ak chceš, aj toto môžeš. No to si dám. Poviem ocovi. Dobre. Cítiš. Mám inak ešte toto, aby ti tehličky vyšťažili. To je čo? Himalajská sol. Fúha. Či to nevidíš na to? Nikdy nemám takéto. Zdravý športovec, Jack 3D, Joim Bin, Dema, dal by si si, pričuchni si aspoň, Dobrá voľňa, dal by si si, čo? Dneska ten zver, že keď mi dáš pričuchnúť stora, iba pričuchni, daj mi pričuchnúť. Kámo, odmerk máš riadnu, aj na stolu, aj kámo, keď zrno dávaš, prastám. Takú odmerku máš. Teps alebo niečo. A tak ruky vždy dávaš, daj triceps. Tu je strany. No, chrbát alebo chrbát. Tak to vôbec. Ešte môj ti nohu nenapňať na hlubu. No, ale dobre, není zle. Proste... Na úrovni. Tak to z tých mŕtvych, čo ťaháš 300 skoro. 350 minulá. Začím iba ten flexor, tohto sa kus bojím. No akože to som ukradol inkvizitorovi. No inak to je dobre, lebo ma bolí chrbát. Hej. A možno aj tebe to dneska pomôže, keď pôjdeš 400 opakovaní. David, vieš o tom, že dneska má kolaboráciu David Hrončok a Latislav. Nevieš? Dneska majú kolab. Fakt? Naozaj, to točí aj oni, aj my. Ty, kak sa. Mali to za soboty. Príďte. To mi vás čaká. Dneska by som vládal, nezradil sa nevzpráva. To mi už ideš na to? Čo? Ideš už na to? Ťažko. 22-ky? Tak na rozpačke nie zle. Tak poďme, Tony. Na cvička proste. Tak daj, ukáž, ako to vieš. Vieš, aj tak to je pre teba nič. Ca. Dobre, Tony. Balok má fanúšika. Ideme na to. Ideme na to. Dobre, Davidko, dobre. Usmej sa. Není čas a priestor na smiech. No poď ty. Čo? Hej. Na také pumpišky, hej, preto nevážem. Balo, Lukáš. Čo si myslíš o mne? Si nevážem. Ďakujem.
Už ideš top set? Idem. To je top set, čo? Na 8. A tak vidno, že si veľa pil. Či? Uvidíme pri 50-kách. Tak čo ja viem. Cvičil si asi štúrove. Prečo si mi ich odložil? Kde váha? Prečo si mi ich odložil? Ja je to aha. Tak, tak. A výpad mi si mohol. No nie, zajtra už dole. Zavrte. Čo? Zavrte. Poď. Dal takto tie rekordy na T-barovs. Že ja ti idem počinky. Hej. Hej, aby videli ľudia, ako to naozaj. Ty si ho nedvíhaj, ty si ho nenosia. Na čo to? To je pre mňa? Ja som si to doniesol, tak by si to zober, keď som to odpoložil. No dobre, díky. Ty si kameraman roka. Mila, teba už kus pumplo, nie? Čo? Teba už kus pumplo, nie? Trošku. Tak už vidno striations. Tak to je. Tak, tak. Bombe. Ešte jeden, poď ešte jeden. Ja sa toho bojím. Už to točí? To je veľmi zle, Jaro. No viem, ja sa to už raz mal. Kokot! Čo ti jebe to, čo je? Lehký jak nic. Tomi, ale ty ma čuchneš. Čuchni to. Ale dobre, cez nos čuchaj, nie cez ústa. Aj, počkaj, daj to. Pome. A? Ide. Tomi, ide trhať. Tomi, roztrhaj ich. Pome. A trhaj. Čiže cecky našľahané, koko, dávaj. Hen, pozri, ak idú, aha. Pozri. By si 50 kenska tlačil, keby ješ prvé. No mercy. Moment. Moment. Dávaj, ešte to veľko čaká. Moment, ale. Hop. Dojom. Ešte. Dojom, ešte. Moment. Hop. Dávaj. Ešte jedna. Hoď. It's time for aaaaaaah. Dojom. It's time for you to step up and do the work and do the job. Tomorrow is not just another day in your life, it's the next day. And it does matter. Čo? Vážeš? Ja, dobre, dobre, chod si už, alebo sa zraníš potom, tvoj otec ma bude šikanovať cez internet. 15 ťažkých, nemusí ísť tak blízko, 15 ťažkých, 10 mierna váha, a potom 5 takých hore iba. David, ale nie rebúdske rozpašky. Dexter Jackson rozpašky. Budeš na out, man, I'm gonna marathon. 90 days out, I'm gonna
gotta go to contest. 90 days out from family reunion, high school reunion, I wanna look my best. 90 days to become that person I wanna be. To turn that dream into reality, I got 90 days. Today is 190th of that opportunity. You just gotta stand up to the giants. At some point, you just gotta show up. At some point, listen to me, you will never be. Myślisz, że Dawidka jakby to hipertroficzki powolił? Powalno. Dobra, jesteś. Teraz tak żyje, a idziem. Valencia, nie pod napnął, bo byłeś wejci. Jaki to? Old angle. Successful if you don't show up. It was Woody Allen who said it like this. He said that 75%, that's right, 75% of life success just means showing up. That 75% of success, you just show up. You just say, I'm accounted for. I'm present. I'm here. And I ain't going nowhere. No matter how hard it is, no matter how difficult it is, no matter how challenging it is. Nie, šanta, že nebude, aj. No to nie som zvyknutý. Ešte pojeme nohy takedy. Pozri, aký som spotený. Inak to je David Balok, čau. Saj, ty si to dneska inak. Ja som tu inak. Vyjadri sa niečo, povedz. A pri očaká. 3, 4, 5, ešte 2, 6, Pome, 7. Dobre, jeb na to. Čo môj? Čo? Nie. Ok. Vieš čo som teraz sem... Kika? Spontánny vtip. Jeden spontánny. Pome, už je to štvrtá séria, to už musíš vedieť. Nechoď po mobil! No hovor. Stretnú sa dve klebetné susedky v nemocnici. No? Prvá sa pýta. A čím ste tu? Ale dáka, vagina, pectoris a vy? Ja mám už tu druhý raz zápal moči chrtanu. To je hrozné. Pobavila si sa? To je hrozné. Ukáž zadok. Neukážem. No daj jeden vtip. Keď čak... Daj jeden spontánny. Ako sa volá Španiel, čo stratil auto? No jak? Carlos. No to bolo prečo vtipné? Takže Carlos, chápeš? Carlos, ja akože kar, akože po anglicky los. Akože hej. Ten bol dobrý. Ten bol dobrý, som nepochopil. Ale bol dobrý. Ja viem. Len keby to povieš, tak spríbeš Carlos, vieš. O. Na budúce. Na budúce. Koho? Mňa, ale niečo, nech tam nevidno ten zlom, lebo... Spoza mňa, kokot. Viem, legendary, to ťa naučím túto pózu na dneska. Ty, kakso. To bolo, natočili sme na začiatku tréningu. No skús. Na začiatku, hej? Hej, na začiatku sme. Na konci sme, pozrieť, chceli som zapotený. No daj. Čo je? Oh. Ale ťažšie ako takedy. Ale tak už nevlázem, teraz som už vyčerpaný. Som chytal tu? No, do stredu. Do stredu? No ne, ne, no tam. A z výstretov? Hej, výstretov. A nadvihol som. Nadvihol. Akože my by sme to dali ako nič, ale sme na konci tréningu a už sme rozbití. Ešte to sa robilo? Jak to bolo? Takto? No. Počkaj, ale len za ten koniec to chyť. Ty si aký silák. Počkaj, ja dám čo? Taký trik dám aj ja. Ty už chod sériu. Počkaj. To je nejaká ťažšia tá tyč, ako zvykne byť. Ja aj to sa nemôžem brať, čo? Tak skúčte si domov pre ďalšiu. Píči. Poď, poď, poď. Thank you.
Ale kámo, taký angle som ti teraz chytil, som bol dosť veľký. Skús ešte raz. Dám taký riadny úrol. Ty kokot. Milan, pôjde isto kúkať. A tehličky, tehličky. Trošku vidno počáky. Dravec. Dobre, pohyb ceckami, pohyb ceckami. Dobre, dobre. Poď však, ideme dať si sérku. Poď. Ske vo fitku ešte Erik Benikovský. A prečo to? On bude taký, ne? Taký ukáž. To je Erik tak? Ukáž nohy. Ukáž nohy. No, ukáž nohy. Ukáž nohy. Dobre, dobre. Brutálny. Yes, jo, jo, ty víš, ty flere. Ty zážiš. Ty seš pumpolej, vole. Jo, ja mám, veľké mám kozy, víš jak. Čo, môžem ísť na klasi fyzik? Môžeš, chvalujem. Dobre, nemôžem, že môžem veľa čakať, budem aj nervózny. Čo tu ide na onani? Jaj, to piči, ty kým sa to robíš? To by tak začal, ty by si mal. No? No? Iba lebo sa to môže stojiť napnúť. Tak teraz čo? Teraz nemôžu napnúť. Dobre to je. A napni hrude ešte a vytoč. A tak sa skrč na seba, na ňu. Strašne si ľahé, chlapci. Chlasne to je poličky. Tomi, ty posledný. Čo? Ešte daj niečo. David. Biela bagetka trošku. Gains. Po tréningu. To sú gains. David Gains. Bench press. Keď chcete, no stress. Keď chcete benchovať 200, jedine toto. Inak to nejde. Áno, to je páva. To je moje palivo. To je tvoje palivo? 100 gramov. Má to Kika. Asi 60 gramov tuku, ale to vôbec nevadí. Kika, keby ťa poprosím, neukázala by si riť.
To hovorím, že si musím dať dlhé gate, keď ideme na bowling, lebo keď sa v tomto prehnem, tak... Tak sa budem pozerať. Jebni jeden strike rýchly. Hej, poď. Ty kokoč! Ty kokoč! Že torpédo. No podoj bu jednu. Zničím ju. Chcete? Pýta si, pýta si. Pýta si ma. Poď. Tady zafúkalo, nevadí. Tak, tak. 32 km za hodinu. To je Jana Vagula. Hej. Ja nejdem na rýchlosť, ale ja na... Ja ideš na prestížnosť. Dobre, jasne, no tak poď. Piči, všetci, ak dobre hádžete. Skoro. Skoro. Nebodaj ju dáš. Hej. Ty kokáš. Dobre. Dobre. Ešte ti jedna. Som vo forme stále, nie o čo. Tá jedna nebude problém dať. Dobre, tak nič. Kika strike. Aha. Ja neverím, každému po jednej zostalo. No poď. Chrbát trošku. No, nevidíme pozitívne. A ide, ide.